Tento obľúbený nápoj spúšťa vypadávanie vlasov rýchlejšie než stres. Pije ho takmer 90% ľudí. Keď sa vlasy stenčujú, lámu, ostávajú vám v rukách pri každom umývaní, väčšina ľudí viní vek alebo šampón. Len málo kto tuší, že príčinou môže byť meča, moderný nápoj, ktorý dnes mnohí pijú každý deň. V meče je veľa trieslovín. Blokujú vstrebávanie železa a to je kyslík pre vlasové korienky. Keď je ho málo, folikuly prechádzajú do režimu hladovania. Vlasy rednú, objavujú sa miesta, kde pokožka presvitá. Podobne pôsobí aj silný čierny čaj, zelený čaj a kakaové nápoje, ak ich pijete príliš často. Existuje však ešte jedno skryté riziko. Asi 80% vašich vlasov tvorí bielkovina. Keď klesá hladina kolagénu, vlasové vlákno sa stenčuje, korienok slabne a nové vlasy rastú kratšie a krehkejšie. Aby ste sa vyhli rednutiu a predčasnému plešateniu, musíte korienky vyživovať zvnútra, najmä v zime. Pripravil som pre vás jedinečný komplet, ktorý posilňuje folikuly, urýchľuje rast a vracia vlasom hustotu. Napíšte slovo SE a ja vám pošlem podrobnosti v súkromnej správe.